Sandra. Tento krásny Renault Talisman, ktorý sme vám v úvode predstavili, je zaujímavý aj nielen svojimi technologickými inováciami, ale aj dizajnom. Dominujú na ňom veľké priezračné sklá, svetlá, ktoré sú spojené s denným svietením, majú LED Pure Vision osvetelnú technológiu, ktorá sa natáča aj adaptívna v závislosti od jazdy. Má krásne 19-palcové kolesa, ktoré jazdným vlastnostiam dodávajú komfort, auto pôsobí stabilne, takže nič iné nám neostáva, len si do neho skúsiť sadnúť a predstaviť si, ako to vo vnútri vyzerá. Po naštartovaní motora sa zdvihne prehľadový displej pred vodičom. Je to vlastne replika najdôležitejších údajov z prístrojového panelu. Z hľadiska nášho fokusu ako technologický a IT magazín je najzajímavejším prvkom stredový veľkoplošný displej vo veľkosti tabletu, ktorý Renault označuje ako Airlink 2. Displej sa ovláda buď dotykovo, alebo pomocou kurzorového joysticku, ktorý je v dosahu pravej ruky vodiča. Tlačidlom ponuka zobrazíme základnú ponuku, kde je navigácia, multimédia, možnosť pripojenia na telefón, potom parametre vozidla, systémové nastavenie. Napríklad pokiaľ si zvolíme vozidlo, tak môžeme nastavovať sedadla, asistenta riadenia, môžeme aktivovať a ovládať parkovacieho asistenta a podobne. Veľmi jednoducho sa dá zmeniť charakter vozidla aj počas jazdy. Stačí zatlačiť toto tlačidlo pod joystickom a na displeji sa nám zobrazí tzv. Multisense ponuka, kedy si môžete vybrať z 5 prednastavených profilov. Veľkú časť testovania sme robili na parkovisku a v okolí reštaurácie Strudel smerom na Kolibu. Ďakujeme majiteľom reštaurácie, že nám umožnili využiť ich parkovisko ako bezpečný priestor na testovanie. Asistenčný systém sleduje jazdu v jazdných pruhoch. Keď sa priblížime k hranici pruhu, keby sme chceli vybočiť, tak z bočných reproduktorov sa nám ozýva veľmi intenzívny zvuk, ako keby sme jazdili po profilovanej čiare, ktorá sa už aj u nás používa na vyznačenie jazdných pruhov. Teraz uvidíme, ako funguje rozpoznávanie dopravných značiek. Správne 70-ka, správne 50-ka. Avšak teraz 50-ka by mala skončiť. Správne, čiže túto značku dokáže rozpoznávací systém rozpoznať veľmi dobre. Vzdialenosť bezpečného vozidla je indikovaná zelenou farbou. Keď sa k vozidlu pred nami priblížime bližšie, než by sme mohli s prehľadom a bezpečne zabrzdiť, tak táto skutočnosť je indikovaná oranžovou a v prípade veľmi nebezpečného priblíženia červenou farbou v prehľadovom displeji pred vodičom. V portovom režime sú prioritným ukazovateľom otáčky. Podľa ich priebehu vidíte, ako automatická prevodovka radí, samozrejme výkon a krútiaci moment. Aj v tomto režime tvorcovia troška pamätali na ekológiu a vidíte, že sa zobrazuje aj okamžitá spotreba paliva. Po zaradení spiatočky je samozrejmosťou cúvacia kamera, ale nie len to, ale aj zobrazenie zón, pokiaľ ste sa pri cúvaní nebezpečne priblížili k nejakému objektu. Pomocou kamery a čiar si môžete kontrolovať priestor, do ktorého pri cúvaní vchádzate. Zároveň sa pri zaradení spiatočky sklopia predné zrkadlá do inej polohy, aby ste mohli lepšie sledovať priestor, do ktorého vchádzate.